Nachádzame sa v centre Bratislavy a dnes vám ukážem, ako si krok po kroku urobiť zelenú strechu tak, aby fungovala dlhodobo a prinášala benefity. Predtým, ako začneme samotnú zelenú strechu robiť, potrebujeme si overiť dva fakty. A to je statika a hydroizolácia. Pri statike si potrebujeme overiť váhu, ktorú na ňu môžeme položiť. To znamená, že koľko samotná zelená strecha v nasýtenom stave vodou váži. Poznáme odľahčené varianty alebo klasické substrátové. Minimálne zaťaženie, s ktorým potrebujeme pracovať, je pri odľahčenej streche hruba 100 kg na meter štvorcových. Pri klasických substrátových verziách je to okolo tých 120-130 kg. Údaje o statike nájdeme v projekte statiky, alebo ak takýto projekt nemáme, potrebujeme si dať vypracovať statický posudok certifikovaným statikom. Čo sa týka izolácie, môžeme použiť niekoľko typov. Od PVC fólií, TPO fólií alebo samotných asfaltových pásov. Dôležitým atribútom je, aby bola proti prerastaniu koreňov. A pokiaľ tento atest nemá, potrebujeme tam vsunúť ešte jednu zložku a to je fólia proti prerastaniu koreňov. Keď ideme na strechu, izoláciu si najprv pozametáme. Zbavíme sa nečistôt alebo nejakých predmetov, ktoré by nám mohli prerezať. Následne ju vizuálne skontrolujeme, že či je všetko v poriadku a izoláciu potrebujeme preveriť aj tzv. Iskrovou alebo zátopovou skúškou alebo obdobnou skúškou, ktorá nám zabezpečí to, aby sme si boli istí, že to netečie. Po preverení, že nám strecha netečie, sa môžeme pustiť do samotnej inštalácie zelenej strechy. Poďme na to. Prvou vrstvou, ktorú na hydroizoláciu rozvíjame, je tzv. Ochrana geotextília. Pri extenzívnych strechách používame ochrannú textíliu o plošnej hmotnosti 300, respektíve 500 g na meter štvorcový. Ako už samotný názov hovorí, ochrana nám chráni samotnú hydroizoláciu pred pretlačením alebo pred nejakým mechanickým poškodením. Pri rozvíjaní samotných pásov geotextílií ich vzájomne prekrývame. Stačí, aby sme ich prekryli zhruba tých 7 až 10 cm. Keď dojdeme k atike, geotextíliu vyhrnieme na atiku tak, aby bola o niečo vyššia, ako je samotná výška skladby zelenej strechy. Ďalším krokom je uloženie samotných drenážnych líšt na strechu. Líšty nám zabezpečujú oddelenie štrkového drenážneho pásu od samotnej zelenej strechy. Vieme to urobiť aj samozrejme, že bez toho. Používame na to takéto dištančné doštičky, ktoré máme narezané na 30 cm, ktoré si oprieme o atiku, položíme si lištu a lišty vzájomne spojíme takouto spojkou. Keď máme položenú geotextíliu a lišty, môžeme začať rozvíjať nopovú fóliu. Nopová fólia nám slúži na to, že zadržiava v týchto kališkoch vodu, čiže akumulačnú funkciu a takisto aj drenážnu. Čiže keď sa ten kalich naplní vodou, voda nám dierkami odtečie do strešnej vpuste. Na rozchodníkovej strechy používame nopovú fóliu o výške nopov 20 mm. Máme takúto šikovnú nopovku, ktorá už má nakaširovanú filtračnú textíliu, čiže nemusíme ju upevňovať separátne ako pri niektorých drenážnych fóliách. Pri spájaní jednotlivých nopových fólií postupujeme tak, že prekladáme jeden nop cez druhý a zvyšnú textíliu, ktorá pretrčá, prekryjeme cez ďalšiu nopovú fóliu. Na streche sa vždy nachádzajú nejaké prestupy, buď odvetravovacie komíniky, rôzne šachty, tepelné čerpadlá alebo iné technológie. Tieto potrebujeme obsypať štrkom, hlavne z bezpečnostného hľadiska, ale tiež z hľadiska údržby. Máme položené základné vrstvy, ochranu geotextíliu, nopovú fóliu a zališťovanie okolo atík a prestupov strechy a teraz sa môžeme pustiť do sypania substrátu. Na zelené strechy používame špeciálny strešný substrát, ktorý je odľahčený. Nemôžeme zobrať hociakú zem spoza plota, pretože pri nasiaknutí vodou, respektíve dažďom, by tá váha mohla byť niekoľkonásobná a mohla by spôsobiť nejaké statické trhliny alebo náhodou nejaké nešťastie. Na tejto streche budeme aplikovať rozchodníkové koberce. To znamená, že potrebujeme si výšku toho substrátu zarovnať zhruba 2 cm pod lištu. Každý ten substrát nám trošku sadne, je tam tzv. Koeficient zhutnenia. Konkrétne tento substrát má 20% koeficient zhutnenia. To znamená, že potrebujeme objednať ho na celú plochu o 20% viacej, aby sme dosiahli výšky, ktoré potrebujeme mať vo finále. Substrát si potom postupne po celej ploche strechy rozhrňame, chytíme si výšku a tu si potom ťaháme po celej
celej ploche. Extenzívnu rozchodníkovú strechu môžeme zakladať dvoma spôsobmi. Prvý, ako ideme robiť tu, z rozchodníkových kobercov, to znamená, hneď celá plocha bude zelená. A druhou možnosťou je sadenie jednotlivých typov sadeníc, kde sadíme 20 kusov na meter štvorcový, 5 až 8 druhov kvôli dlhodobej stabilite. Čiže finálne, keď si to zhrnieme, tu máme celkovú skladbu zelenej strechy 10 cm. 2 cm tvorí nopová fólia. Pri kobercoch dávame 6 cm finálnu výšku substrátu, pretože koberec má 2-3 cm a ten nám krásne dorovná sa do lišty. V prípade sadeníc dávame finálnu výšku substrátu 8 cm, tak aby vo finále nám to skončilo tiež vo výške obrúby. Po nasypaní substrátu na strechu prichádza ďalší krok a to je štrkovanie drenážnych pásov okolo atík a prestupov, ktoré sú na streche. Na to používame okruhliaky frakcie 1622 alebo 1632. Šírka tých drenážnych pásov sa používa štandardne 30 cm, na vyšších budovách alebo na výškových budovách a bytových domoch používame až 50 cm. Tieto pásy plnia niekoľko funkcií. Prvá, že nám oddelujú zelenú časť od izolácie, to znamená, je to nejaké bezpečnostné hľadisko, takisto rýchlejšie odvádzajú vodu a jedno z hlavných funkcií, ktorú plnia, je eliminovanie tzv. Sacieho efektu v rohoch. Stáva sa to najmä na výškových budovách, kde môže dochádzať k vírom v rohoch budovy a takýto efekt nám dokáže ten substrát celý odviať a dokonca odhodiť aj rozchodníkový koberec. Tak dnes sme už vo finále a prichádza najkrajšia časť a to je ozeleniť strechu. Ako som spomínal, budeme ho ozeleňovať z rozchodníkových kobercov. Sú to také rolky, ktoré sa postupne na streche rolujú a prikladajú sa jedna k druhej. Takže po položení rozchodníkových kobercov, keď je strecha celá zelená, strechu následne pohnojíme a poriadne ho prelejeme vodou. Ten substrát musí byť úplne navlhčený a nasledujúci mesiac až mesiac a pol sa o ňu budeme pravidelne starať, najmä teda čo sa týka polievania. Strechu polievame podľa potreby, ako je vonku teplo alebo ako nám prší. Treba však na to dávať pozor. Najlepším spôsobom, ako si to overiť, je zdvihnúť rozchodníkový koberec a pokiaľ je pod ním substrát vlhký, tak je to v poriadku. Viac tipov, ako udržiavať zelenú strechu počas roka, nájdete na našom webe www.rufusen.sk.